Vítame ťa v našej škole, kde ti pomôžeme rozvíjať tvoj umelecký talent. Môžeš si vybrať z týchto možností. Vieme ťa naučiť hrať na klavír s možnosťou ovládať aj keyboard. Pevný rytmus a chcel by si v budúcnosti hrať v kapele, môžeš si vybrať bicie nástroje. Ak rád spievaš, naučíme ťa spievať tak, aby si svojím hlasom mohol potešiť aj ostatných. Páči sa ti ľudová hudba? Ak chceš hrať viac melódie, vyber si husle. Ale ak sa ti viac páči vedieť hrať na tradičnom ľudovom nástroji, máme tu cymbal, na ktorom ťa naučíme dôležité základy. Možno gitara je nástroj vhodný pre teba. Ak si vyberieš akordeón, budeš môcť na ňom hrať všade, kde bude zábava. Alebo ťa naučíme ovládať flautu, klarinet, neskôr ak budeš mať záujem, tak aj saxofón. Pozeráš videá a baví ťa počúvanie hudby? Vieme ťa naučiť ako na to, aby si vedel pracovať s kamerou, foťákom, moderovať či nahrávať hudbu. Každý, kto rád tančí, vítame ťa v našej branži. Klasický, ľudový tanec aj hip-hop máme, mažoretky tiež privoláme. Ak rád kreslíš, maluješ, aj s linou rád modeluješ, príď sa rozvíjať k nám, neoľutuješ. A ešte jedno prekvapenie máme. Možno aj tebe ho ponúkneme.